Ahojte, volám sa Elvy a rozhodla som sa schudnúť na 25 kg bez obmedzení a reštrikcií. Pred niekoľkými mesiacmi som dokončila výzvu Chudnem za 100 dní, počas ktorej som sa zmenila nielen fyzicky, ale aj vnútorne. Aj keď váhový rozdiel nebol taký veľký, moje vnútorné zmeny boli obrovské. Moja maximálna váha bola 104 kg a teraz pokračujem z váhy 91 kg. Myslím si, že som nebola psychologicky pripravená, keď som začala výzvu Chudnem za 100 dní. Po nej som si dala niekoľko mesiacov pauzu a snažila som sa váhu udržať a aj zafixovať. Skoro sa mi to podarilo, lebo mám na váhe len 1 kg navyše. Pred rokom som v priebehu takejto pauzy mohla mať navyše aj 15 kg a dokonca aj 20 a to si fakt nerobím srandu. Takže pre mňa je to obrovský úspech. Môj problém s nadváhou nie je o nezdravom životnom štýle, ale o emočnom a záchvatovitom prejedaní, čo je oveľa zložitejšie zmeniť. Teraz som začala psychoterapiu a dúfam, že